Koľkokrát ste si kúpili knihu na základe obálky, cool premisy alebo odporúčania len na to, aby ste si po 100 stranách povedali No ty kokso. Ale hovadina. Tak toto nie. Toto nie. Sme zavalení kontentom. Videami, podcastami, správami, knihami. Všade lietajú stovky odporúčaní rôznych kníh od autorov, o ktorých vieme minimum. Mali by sme ich prestať čítať? Jasné, že nie. Ale skúsme k tomu pristupovať praktickejšie. Inak seriózne, čo sú toto za knižné odporúčania? Čo komu kedy dali? Navyše sú knihy, ako všetko, stále drahšie a veľa ľudí dlhšie rozmýšľa, či si nejakú kúpia. Tak ako sa z toho vlastne vymotať? Poviedky sú ideálne médium, taký Instagram knižného sveta, kde spoznávame autorov a ich štýl. Vieme svižne ohodnotiť, či nás ich spôsob písania zaujíma predtým, než sa zaviažeme finančne aj časovo. Dávajú nám tiež priestor na experimentovanie so žánrami, ktoré obvykle nečítame. Navyše získame príjemný pocit dokončenia príbehu, v ktorom je minimum vaty. Život je príliš krátky na trápenie sa s vyhajpovanými knihami, ktoré nás nebavia. Dajme poviedkam šancu.